Čaute. Ja som 5. pouličný autostónov. Jem pizzu a mám odpovedať na nejaké komentáre. Keby nebolo Rytmusa, tá si v piči. Ďaka nemu máš hype. Dovidenia. Povedz mu, vieš čo? Povedz. Poď sem, povedz to. Ešte rádko prečítam. Počkaj. Keby nebolo anonymné diskusie, ty žebrák vyjebaný, tak normálne spácha sebevraždu. Skat! Dovidenia! Čakám na ten posun, až ho přestanú jebať hejteři a potom to bude pecka. Tomu vieš. Ale jo, dobrý, no, jen nevěřím, že to jde z jeho hlavy. Čo ti jebe? Vieš, kto mi to písal? Nebohý fantoci. Nebohý fantoci. Je to fajn, chlape, ale jak môžeš o sebe hovoriť, že si B.I.G.? Môžeš, bráško, môžeš hovoriť, čo chceš. Ja keď a dneska vieš, čo som povedal? Že som Machiavelli. Moje. Kokot neví, o čom dáva. A ty nevíš, o čom píšeš. Samej machr a nakonec se všichni scházej stejně na sociálce a na poště prodávky. Tomu ver. 60. A čo teda, však to vie celé Slovensko. Ti jebe, ty si na to teraz prišiel iba. More. No co ti povím, tanečník si podobný jak ja. Tak cením si to. Vyjebaní cigáni berou dávky, naše dávky a ešte si stežujú kokoti zajebaní. Teďka začali internetová válka, teďka začne. More, ty máš vojnu v hlave, ty debil. Falošný podmas a tie prízvuky v refréne režú uši normálne. Tak to netreba počúvať, čo máš profilovku jak oný. Ty kokot v kostole si sa odfotil, more, a dal si to na profilovku. Doživotná objemovka. Ty kokot, dem šukat Simona Flachsová. A pocem. A ber ho. Ara. Co to je za hovno? Proč mi to... More, menším si to nevedel dať. Proč mi to spamuje YouTube? Vôbec mi tyhle cigánsky sračky nezajímaj, ať to propaguje, kto chce. A mňa nezaujíma tvoje gáčovské komentáre. Ty bezduší buzerán. Čo si ti pojebal svoj mater do papule. Je to dobré, ale musíte sa hrať na takých strašných gangstrov pre pána Boha. Romáci to majú v sebe, ty primitivní. My sa nehráme, my to máme v sebe, tebe jebe. A ja môžem sa hrať na drevo, keď ty sa nemusíš hrať asi drevo. Tak čo si mám myslieť? Čo si mám myslieť, že som oné? Jeb na to, brácho. Ten Rosaldo rádne vyrástol. Tomu je. Že Rosaldo rádne vyrástol? Počuješ, jak nevládze dýchať? Áno, počujeme ho. Všetci. Hotovo. Tak to je na nejaké.